Dostali ste od nás potvrdenie o nesplnení kritérií. Pýtate sa nás, či môžete niekedy v budúcnosti získať ešte nájomný byt. Áno, v prípade, že ste nesplnili kritéria pre vami zadaný nájomný byt v danom projekte, môžete opätovne registrovať svoj záväzný záujem. Je dôležité vedieť, prečo ste tieto kritériá nesplnili. Pokiaľ ste dlžníkom voči štátu, sociálna, zdravotná poisťovňa, daňový úrad, alebo ste registrovaní v registri exekúcií, tieto nedoplatky musia byť dorovnané. Následne môžete registrovať svoj záväzný záujem. Pokiaľ sa jednalo o príjmy, že ste nedosiahli minimálny alebo naopak prekročili maximálny limit príjmov a vaše príjmy sa medzičasom zmenili, odporúčam sledovať informatívnu kalkulačku na našej webovej stránke a podľa toho budete vedieť, či spĺňate kritériá na ďalší byt. Tiež nám píšete, že ste splnili kritériá, aj ste boli na obhliadke bytu, ale odmietli ste podpísať nájomnú zmluvu pre vysoké poplatky za nájom a za služby spojené s nájmom. V systéme štátom podporovaného nájomného bývania je výška nájomného regulovaná na základe jasne definovaného výpočtu. Vychádza z priemernej ročnej nominálnej mzdy v danom kraji, kde sa nájomný byt nachádza. Úhrady za energie a služby spojené s nájmom, ako servisné poplatky, predstavujú štandardnú výšku platieb, ktorú si účtuje prenajímateľ mimo regulovaného nájmu kontrolovaného agentúrou. Máme však výhodu, že v rámci zákona o energetike sú nájomcovia našich bytov zaradení medzi tzv. Zraniteľných odberateľov a preto je tiež sadzba na elektrinu a plyn nižšia. Je nevyhnutné zdôrazniť, že byty v našom systéme nie sú sociálne byty a preto záujemci ani nemajú očakávať radikálne nižšie nájomné. Náklady na bývanie môžu byť však výrazne nižšie v prípade, ak vám váš zamestnávateľ poskytne príspevok, ktorý je v našom systéme oslobodený od daní aj odvodov. Dobrý deň, som zdravotná sestra. Môžem mať aj ja príspevok ako moja kolegyňa z UMB? Najprv by som rada zdôraznila, že príspevok neposkytuje agentúra. Príspevok na nájomné predstavuje dobrovoľné rozhodnutie zamestnávateľa v oblasti jeho sociálnej politiky a je výslovne na zamestnávateľovi, ktorému zamestnancovi, v akej výške a ako dlho bude príspevok poskytovať. Príspevok môže zo zákona dostať každý, ale v tejto veci sa prosím obráťte na svojho zamestnávateľa.